sa góly body sekundy, prajem vám pekný večer. Slovensko má za sebou úspešný vstup do svetového šampionátu v kanadskom Halifaxe. Podobne ako v lani sme si poradili s Normy. Petica našich hráčov skórovala pri víťazstve 5-1. Dôležitý úvodný gól strelil v 10. minúte v oslabení Melichárek. Určite gól poteší a dôležité to víťazstvo. Na 2-0 zvyšoval Koľník už v 15. sekunde druhej časti. Pre Melichárka aj Koľníka to boli premiérové góly na šampionátoch. Sme išli s Marcelom 2-1 a chcel som prihrávať, ale som videl toho obráncu ide do kolien, že sa ide dole, tak som vystrelil. Tretí gól pridal v presilovej hre kapitán Petrovický v 28. minúte. Už o minútu na ňo povedal Olymp, ale to bol jediný gól Nórov v zápase. Našim vyšiel aj nástup do záverečnej časti, keď v 7. sekunde zvyšoval na 4-1 aj tretí z útočníkov našej prvej formácie, Marcel Hossa. Ale bolo pre nás, aby sme tento zápas vyhrali, to už je jedno koľko, aký bol výsledok, ale sme radi, že sme vyhrali, nám to vstúplo na sebavedomí. Na konečných 5-1 upravil v predposlednej minúte Podhradský. Naši tak zvládli dôležitý úvodný krok. My vnímame, čo sa deje na Slovensku, že ľudia nám neveria. Tým pádom to bolo veľmi ťažké na psychiku, pretože sme museli vyhrať ten zápas. Všetci vieme, čo by ľudia s nami spravili, kebyže nevyhráme, a sme veľmi vďační, že sme to zvíťazili vlastne a ešte dokonca takým rozdielom. Naším najbližším súperom bude v noci z pondelka na utorok Nemecko, ktoré 2/3 trápilo favorita skupiny C, mužstvo Fínska.